Toto je 5 bezplatných nástrojov s umelou inteligenciou, ktoré musíš poznať. Julius AI. Najlepší bezplatný nástroj s umelou inteligenciou na prácu s dátami. Potrebuješ vyhodnocovať, predikovať, analyzovať Julius AI. Gemini. Veľmi dobrá konkurencia ChatGPT vie tvoriť obrázky, texty, maily a ďalšiu prácu, ktorú môžeš robiť napríklad s chatom GPT. Max AI. Doplnok do prehľadačov, ktorý keď si zapneš, budeš mať stále na jeden klik k dispozícii umelú inteligenciu. Čiže predstav si, že vidíš nejaký článok. Nechce sa ti ho celý čítať, jediným klikom v nástroji Max AI máš zosumarizovaný celý článok. Manus. Zadarmo AI agent, ktorý vie vykonať komplexné úlohy. Napríklad zadáš jeden jediný príkaz a vytvorí ti celú webovú stránku od znova. InVideo. Z jediného príkazu ti vie vytvoriť video, ktoré obsahuje rôzne prechody, animácie, ilustračné zábery, vie vytvoriť aj hlas presne podľa skriptu, ktorý zadáš a toto video môže mať kľudne aj 60 sekúnd, čiže nie je to limitované na počet sekúnd. Sleduj nás pre viac podobných tipov a trikov o umelej inteligencii.